O Slovensku sa v zahraničí hovorí, že je to malá, ale za to chudobná krajina. To je iná krásna kombinácia, nie? Malá, ale za to chudobná. Ale bývajú aj bohaté. Ja som mal kolegu ešte, pardon, ale to môžem povedať, môžeš, nepoviem škaredé slovo. On tvrdil, že mám ho síce malý, ale za to tenký. Čo iné? Tak teraz sa mi ťažko bude vrátiť do tohto. No ale nie sme až takí chudobní, ako vyzeráme, keď sme za 16 rokov minuli na neplatné referenda viac peňazí ako všetky okolité krajiny dohromady. 5 neplatných referend, Luptákovo 1, 2 Mečiarové, Ficovo a Sulíkovo, nás stáli viac než miliardu korún. Ale no tak lebo preberáme takto bez hlavo, sa opičíme, tak ako tie sviatky americké preberáme od Američanov, tak tieto referenda od Švajčiarov zase. To sme počuli, že tam sú referenda. Vraj ich je tam 200 za rok. No, že to sú aj také, že oni v dedine, keď niečo chcú zmeniť, tak urobia referendum. Áno, no, ale ja si myslím, že na 5 referend to nie je veľa peňazí. Veď je jeden jediný nástenkový tender nás vyšiel viac. To je pravda. No. Ale toto už sa sprivatizovalo, že Ficovo, Luptákovo a tak tie referenda, že sa to tak personifikuje, že aké. Ale aby sa to vyriešilo, ja by som navrhoval referendum o tom, že či má byť referendum. Nie? Ďalší výber. To by bolo skvelé referendum. Aj mňa to už napadlo, len má to jednu chybu. Nebolo by ani ono platné. Takže by nám zostalo, skrátka, to je jasné.